Ako slavíte MDŽ? No tak slavíme MTŽ, že donesiem žene kvety a slavíme to spolu s rodinou. A čo je okrem tých kvietkov, alebo akým máte niečo akože iné, čo by ste jej pripravili? Neviem, nejakú večeru romantickú, alebo tak? Áno, nejakú večeru, nejaké sviečky, romantika. A potom, keď ide malá spať, tak si sa spolu navečeriame. A keby bolo vo vašich možnostiach zariadiť jej niečo romantické, spravili by ste niečo pre ňu? Určite áno. Čo také? No to už ťažko povedať teraz, čo také. Neviem. Alebo čo by ste radili druhým, aby spravili na MDŽ nejakým iným chlapom, keď vás sledujú? Tak určite nejaké kvety doniesť, spraviť nejakú večeru a nejako sa spolu najesť. Neviem, tak ťažko povedať. A nejaký darček akože máte okrem tých kvietkov? No určite nie, nejaký darček určite, nejaký prsteň alebo niečo k tomu dodať. A nikdy ste nezabudli do dneska na MDŽ? Nie, nikdy. Chcem sa spýtať, keďže ste žena, či ste obdarovaná v ten deň od niekoho, teda na MDŽ, dostávate darčeky alebo nejaký kvietok alebo od kolegov? Nie, vôbec si na to nepotrpím. Ja oslavujem každý deň a snažím sa tešiť spolu s mojim partnerom z každého dňa a MDŽ, Valentín, čokoľvek, nie. Tak predsa je to Medzinárodný deň žien. Nikto si na vás nespomenul v ten deň? Alebo nikto vám nedával som čokoládku? No to skôr medzi ženami sme si pospomínali, že máme sviatok, niečo na Facebooku sme si prečítali, popísali, ale nie je to vôbec pre mňa dôležité. Mňa by zaujímalo, či v dnešnej dobe ešte slávite teda MDŽ. Áno, my sme tá generácia zo socializmu, takže my si vážime, ctíme každú ženu, jej láskavosť a jej dobrosrdečnosť sú u nás vítané. A akým darčekom alebo čím obdarúvate ženy vo vašom okolí? No, my obdarúvame kvetom. Takže každá členka dneska dostane okrem iného kvet, čiže kliniec. Dobre. A zabudli ste niekedy na MDŽ? Stalo sa vám? No bola taká doba, myslím, že v lani, keď COVID tu zúril, tak vtedy sme nemohli sa stretávať. Teraz je aspoň to dobré, že sa stretneme v kultúrnom dome, hoci my sme boli naučení v školskej jedálni, kde to bolo zároveň aj s hudbou, aj s tancom. A vašej manželke ste niekedy zabudli dať nejaký kvietok na MDŽ? Ja, pokiaľ mi manželka žila, tak sme vždycky, celá naša rodina sa zišli a dali sme ženám, dcére, manželke kvet. Slávite MDŽ, alebo teda ste, keďže ste žena, tak ste obdarovaná v tento deň? Áno, som obdarená aj od detí, to či dcera, či syn, tak a ešte aj zaťkovia. Takže ja som obdarená. My to slávime, ako aj počas komunistov, keď sa to povie, ale furt. No je to deň žien, no tak prečo nie? A darujete aj vy nejakej inej žene vo vašej blízkosti, nejaké výnimočné? No, zvykla som neveste, aby nepovedala, ale žiaľ Bohu, rozvedli sa, takže asi nie. Ale tak dcéram poviem, že tiež sú už ako ženy, ale nič také, že by som kúpila, ale oni kúpia. Stalo sa vám niekedy, že na vás zabudli, že bolo MDŽ, že vy čakáte a nikto nič? Čo? Toto sa mi ešte nestalo. Našťastie, alebo chvála Bohu, neviem, ako by som to povedala, ale toto sa ešte nestalo. Vždy na mne, keď aj syn bol v zahraničí, tak aspoň buď zavolal, alebo tú SMS-ku poslal, bol už teraz cez Messenger, takže ja som v tomto šťastná. Ja mám šťastie na deti, zatiaľ zaklopem si, ako sa to hovorí. Mám z nich radosť, zo všetkých.